Ani zimný skos termín dokončenia Národného futbalového štadióna vraj neohrozí. Na nedávnom stretnutí s novinármi to konštatoval aj prezident Slovenského futbalového zväzu Ján Kováčik. Ja verím tomu, že tak, ako bolo stanovené, alebo ako ten cieľ bol stanovený, že do konca roku 2018 sa na štadióne, na Národnom futbalovom štadióne bude hrať. Práce na štadióne sa začali v prvej polovici augusta 2016. K odovzdaniu právoplatných kolaudačných rozhodnutí by malo prísť najneskôr na jar 2018. Na stretnutí v Bratislave však šéf slovenských futbalistov hodnotil aj spoluprácu s partnerom futbalového zväzu. Zaujímavosťou je, že práve tento partner stojí za znovuzrodením symbolu predaja automobilov v bývalom socialistickom Československu. Kto si pamätá, určite vie, že predajne mototechník kedysi nechýbali v žiadnom väčšom meste. Sme zaznamenávali veľkú rostúcu poptávku, řekněme v tom roce 2012, kdy zákazníci chtěli stále novější a novější vozy. Samozřejmě nemohli si dovolit třeba nový vůz, ale chtěli novější vůz v porovnání s tím, že si byli třeba zvyklí kupovat pětileté, osmileté auto. A my jsme si říkali, že by si zasloužil tento segment vozů do dvou let stáří, do 50 tisíc kilometrů, na je to stále s garancí od výrobce, speciální pozornost a nějaké zastřešení. Mimochodom o autách sa bude v Bratislave toho hovoriť podstatne viac. Už 25. apríla otvorí svoje brány v Inchebe známy autosalón. Predstaviť sa má na ňom 46 značiek. Motoristickú verejnosť čaká viac ako 80 výstavných premiér. Nás zaujímalo, akému typu vozidiel dáva prednosť prezident futbalového zväzu, sám nadšenec automobilizmu a odborník na predaj vozidiel. Ako prezradil, zo služobnej limuzíny má doslova mobilnú kanceláriu. Trávime veľa času auta. No a to je práve to, že keď ročne najazdíte 90-100 tisíc kilometrov, tak to je nesmierne dôležité, aby to auto bolo bezpečné, aby bolo do istej miery aj pohodlné. Pre TV Vega, William Šuška.